You see that our girls are not prepared to such a level at the beginning. We always struggle a little bit. You have to see where we are coming from. It's a small country. Moje hráčky nie sú zvyknuté na takúto úroveň v ženskom basketbale. Stále bojujeme s týmto, ale musíme si uvedomiť, že sme z malej krajiny, hráme v malom štáte. Som rád, že sa ženský basketbal rozvíja. We have to develop this. And we play normally on the small countries level. Yeah, you see, we play from this level. And, nemali dostatočnú prípravu s hráčkami, keďže liga začala 8 alebo 10 dní pred začiatím kvalifikácie, takže sme neboli vôbec pripravení. Against professional teams. And this year we have to v tejto kvalifikácii hráme vlastne o rešpekt v rámci našej krajiny ku ženskému basketbalu a aj od iných krajín, aby sa rozvíjal tento šport. For her sport. And then you see when we started the game and how we played. Bojovali sme trošku sme bojovali v útoku, nemáme tam toľko tých akcií, nemáme toľko situácií nacvičených. Našim cieľom nie je táto kvalifikácia, tak ako pre Slovensko, ktoré sa chce dostať na európsky šampionát. My hľadíme do budúcnosti, takže gratulujem Slovensku k víťazstvu.